Futbalový klub Pohronie organizoval v pondelok 16. septembra nábor nových malých futbalistov. FK Pohronie patrí k najväčším športovým klubom pôsobiacím v meste Žiar nad Hronom. V jeho družstvách pôsobí viac ako 200 futbalistov. Je to proste, aby sme získali viacej deti pre tento šport, pre futbal, či zo Žiaru alebo z okolia. V prvom rade sledujeme zámer, aby sme naplnili tie prípravkárske alebo žiarské kategórie, alebo nikdy není dosť detí. Vždycky tie deti, oh, ich to prestane baviť, majú iné záujmy, odídu a preto musíme v pravidelných intervaloch doplňať oh, tie počty. Z pravidel z licencie vyplýva klubu povinnosť mať niekoľko družstiev prípraviek. Získali sme ako mála z klubov tu na Slovensku Grásrud z licenciu, čo nás opravňuje hrávať prvú ligu Žiackých, všetkých žiackých kategórií a my sme povinni urobiť aj nábory do futbalových prípraviek. Takže plníme to, ale robili by sme to aj keby na to nikto neprikázal, lebo je to, myslím, že súčasťou každého klubu, ktorý pracuje s mládežou. Možnosť prihlásiť dieťa na tréningy tímov FK Pohronie trvá aj po nábore. Bližšie informácie poskytne záujemcom športový riaditeľ klubu.